Do môjho ďalšieho videa. Teraz bude moja malá sestrička tancovať na GNAMGNAM STYLE. Čakaj, Bianka, zhasni tú lampu. A toto svetlo. A prečo tu dám? No, a môžeme? Tak, tancuj. Tak, ak sa vám toto video páčilo, tak lajkujte, aby ste potešili moju zlatú malú sestričku. Pozdrav sa, Bianka. Dovidenia.